Vysvetliť celé súčasné dianie okolo plynu nie je jednoduché. Mohol by som toto video spraviť krátkým a odpovedať len na vaše otázky ohľadom plynu v spojení s Ruskom a Európou. Ale z môjho pohľadu by to bolo príliš jednoduché a neposkytlo by to dostatočný obraz. Preto som sa rozhodol spraviť dlhšie video, ktoré plynovú problematiku pojme komplexne. Preto sa pohodlne usaďte a vo videu radšej nepreskakujte. V prvom rade je plyn špecifická surovina, ktorá sa využíva vo viacerých druhoch priemyslu. Môžete ho používať na vykurovanie a na výrobu elektriny alebo priemyselných hnojív, spracovanie kovov, tavenie skla, výrobu farmaceutických výrobkov a v stlačenej forme ho môžete používať na pohon vozidiel. Plyn má skrátka v priemysle široké využitie. Zároveň nie je úplne pozitívnou vlastnosťou, že ho neviete vyrobiť v potrebných množstvách a musíte ho na špecifických miestach ťažiť. Napríklad na území Spojených štátov amerických, na území Ruska, na severe Afriky alebo na arabskom poloostrove či v Severnom mori. V zásade, ložiska sú všelikde po svete, ale záleží od toho, ako ľahké je sa k ním dostať a aké množstvo plynu v nich je. A stáva sa, že sú spojené aj s ropou. Mimochodom, ešte predtým, než sa začal plyn viac používať, sa popri ťažbe ropy považoval za zbytočnosť, ktorá pri ťažbe ropy zavádzala. A keďže zemný plyn je plyn, tak prirodzene najväčším problémom bude preprava plynu. Preto sa začali stavať potrubia. Keď si otvoríte mapu terajších potrubí, tak nad Európou uvidíte len obrovskú pavučinu. Prirodzene nebudem tu zachádzať do úplných detailov a riešiť každé potrubie, ale pozrieme sa na tie hlavné. S plynovými potrubiami je to ako s vetvami stromu. Máte hlavné potrubia, ako je napríklad Jamal, ktorý ide z Ruska cez územie Bieloruska do Poľska, alebo plynovod Bratstvo, ktorý ide z Ruska cez Ukrajinu a cez Slovensko do Nemecka, alebo Nord Stream 1, či nenarodený Nord Stream 2. No a z týchto hlavných potrubí idú iné menšie potrubia. A tušíte správne, rozhodujúcim faktorom pri plynovode je prietok. Zjednodušene, aké množstvo plynu viete na dané miesto dodať za určitý čas. A aby boli dodávky plynu bezpečnejšie, tak sú dôležité aj zásobníky. Na tejto komplikovanej mape je drvivá väčšina plynovodov a ich jednotlivých vetiev. Medzi najväčšie s najväčším denným maximálnym možným prietokom patrí napríklad Bratstvo, ktorý ide cez územie Slovenska, Nord Stream 1, plynovod NGT alebo Jamal. Napríklad v tomto bode vo Veľkých Kapušanoch je maximálny prietok 2028 GWh za deň, čo je 207 miliónov metrov kubických za deň. Pre predstavu, aké to je množstvo, Slovensko malo minulý rok ročnú spotrebu plynu približne 5,3 miliardy kubíkov, čo zase v porovnaní s ostatnými štátmi nebolo tak veľa. Keby plynovod išiel non-stop na svoj maximálny prietok a všetko by končilo na Slovensku, teraz neberme do úvahy nejaké skladovanie plynu, tak ročná spotreba Slovenska by pretekla cez plynovod za necelých 26 dní. Samozrejme, je to len hypotetický scenár. A väčšina plynu, ktorá k nám tečie z Ruska, tečie ďalej do Nemecka, alebo nejaká časť tečie do Česka či do Maďarska. A onedlho bude aj do Poľska. Mimochodom, napojenie s Poľskom nás pripojí na terminály skvapalneného plynu zo severnej strany, ale o tom si povieme za chvíľu. Plynovod Bratstvo, ktorý ide z Ruska cez Ukrajinu a naše územie, je tak celkom podstatným plynovodom pre Európu. Rovnako ako napríklad Jamal alebo Nord Stream. Mimochodom, Bratstvo bol jedným z prvých plynovodov v Európe, ktorý mal počas studenej vojny zlepšovať vzťahy medzi Západom a Sovietským zväzom. Samozrejme, plynovod Bratstvo nebol prvým ani posledným a krajiny Európskej únie a aj Rusko sa snažili o diverzifikáciu. A ruským spoločnosťam to napríklad v prípade Nord Streamu 1 aj vyhovovalo, pretože nemuseli platiť tranzitné poplatky štátom, cez ktoré plyn tiekol a jednoducho išiel plyn rovno z Ruska do Nemecka. Začalo sa napríklad aj s ťažbou v Severnom mori, ktorá mala odľahčiť závislosť od Ruska pre krajiny Škandinávie či severné krajiny Európskej únie. Taliansko alebo Španielsko má nejakú časť potreby plynu krytú z Tuniska, Egypta alebo Alžírska. Kvôli dlhodobým treniciam medzi Ukrajinou a Ruskom sa zase začal budovať kontroverzný plynovod Nord Stream 2. Popri Nord Stream 1, aby sa tak navýšila kapacita priamého prepojenia Ruska s Nemeckom. A okrem potrubí sa začalo aj s budovaním infraštruktúry okolo skvapalneného zemného plynu, tzv. LNG. A práve o skvapalnenom zemnom plyne sa dnes toľko hovorí.
Avšak z LNG je to trocha komplikovanejšie. Na to, aby ste plyn skvapalnili, tak na to musíte mať špeciálne zariadenia, tzv. Terminály, ktoré sú najčastejšie na pobreží, ale existujú aj terminály plávajúce na vode. Plyn sa skrátka potrubiami prinesie do týchto terminálov. Následne sa tento plyn zbaví niektorých zlúčenín a schladí na minus 163 stupňov, čím sa z neho stane priezračná bezfarebná tekutina, niečo ako voda. Následne sa LNG v úvodzovkách naleje do tankerov, ktoré ho odvezú k inému terminálu a tam sa zase musí tento proces reverzne zopakovať. Najväčšie tankery, ako je Qmax, dokážu odniesť ročnú spotrebu plynu približne 70 000 domácností. Problémom skvapalneného plynu ale je, že proces jeho transformácie je drahý a rovnako má vysoké emisie, respektíve vyššie, ako má preprava prostredníctvom potruby. A okrem toho, kvôli schladeniu sa plus minus desatina plynu počas prepravy stratí. A LNG terminály nemá každá krajina, alebo nie je na nich dosť veľké napojenie. Na tejto mape vidíte LNG terminály ako modré bodky. V súčasnosti ich je 29. A ďalšie sa otvoria tento a budúci rok. A teraz si niečo povedzme o tom, ako to je s plynom na Slovensku. A následne sa dostaneme ku konfliktu na Ukrajine a otázkam ohľadom plynu a Ruska. Keď sa pozrieme osobitne na Slovensko, tak u nás je diverzifikácia dovozu plynu ťažšia. Dôvodom je jednoducho fakt, že nám cez územie ide jedna z najväčších rúr. Na Slovensku sa primárne o plynárenstvo stará slovenský plynárenský priemysel, ktorého 100% akcionárom je štát, teda ministerstvo hospodárstva. SPP má ešte ďalšie dcérske spoločnosti, ktoré sa starajú o konkrétne činnosti. Napríklad má 51% podiel spoločnosti SPP Infrastructure, ktorá má pod sebou spoločnosti ako Nafta AS a Pozagas AS a Eustream či SPP Distribúcia. Každá spoločnosť sa stará o konkrétnu časť v procese spracovania a dodávky plynu. Prečo? Pretože to vyžaduje európska legislatíva, aby v monopolnom biznise, ako je energetika, boli oddelené prepravné a distribučné činnosti. Takto je to nastavené v každom štáte Európskej únie. Napríklad hlavnou činnosťou nafty je spravovať zásobníky s plynom na západnom Slovensku a minoritne prevádzkovať ťažbu a prieskum. Pozagas je rovnako spoločnosť, ktorá vlastní plynové zásobníky. Mimochodom, tie dokážu uskladniť približne 70% ročnej spotreby Slovenska. Avšak kapacitu v zásobníkoch môžu mať nakúpenú aj zahraničné firmy, čiže nemusí to byť len slovenský plyn. Eustream sa zjednodušene stará o hlavné rúry plynovodu Bratstvo, ktoré smerujú ďalej na západ, do Nemecka, či do Českej republiky, alebo do Maďarska. SPP Distribúcia sa zase stará o zvyšok, teda o napojenie na hlavné potrubie až po prenos do domácností a firiem. Skrátka o všetky ostatné potrubia, ktoré smerujú od plynovodu Bratstvo. Mimochodom, Eustream má celkom lukratívny ziskový biznis, keďže dostáva peniaze napríklad od Gazpromu za to, že sa stará o plynovod na našom území. Keďže Gazprom uzatvára zmluvy o dodávkach plynu s odoberateľmi na západe. Keď sa pozriete na výsledky Eustreamu, tak každý rok má ziskovú maržu 45 až 50%. V preklade z 1 eura tržieb dokáže premeniť na čistý zisk 45 až 50 centov. A Eustream je aj najväčším platiteľom daní na Slovensku. A štátu každý rok odvedie plus minus 150 miliónov v podobe daní a štát ako polovičný akcionár získa ešte plus minus ďalších 150 miliónov vo forme dividend. Najhlavnejším problémom plynárenstva na Slovensku je, že 90% plynu pochádza z Ruska. A teraz poďme k samotnému konfliktu na Ukrajine. Odpojenie od ruského plynu alebo okamžité minimalizovanie odberu nie je jednoduchá vec ani pre Európu a špeciálne štáty viac závislé na ruskom plyne. A rovnako to nie je jednoduché ani pre Rusko. Rusko má skoro 40% príjmov v rozpočte z predaja ropy a plynu. A prakticky aj teraz po mesiaci konfliktu stále plní zmluvné dohody a dodáva plyn Európe. Napriek tomu je od začiatku na stole otázka, či a ako plyn od Ruska zavrieť a dostať ho z iných krajín. Rovnako stále visí vo vzduchu otázka, či Putin náhle nepreruší dodávky plynu do Európy. Čo by sa stalo, keby sa plyn z Ruska okamžite zavrel? No, spôsobilo by to ekonomické straty. Dôvodom je fakt, že sa končí zima, čo je na jednej strane dobrá správa, ale na strane druhej zásobníky v Európe sú len na 20 až 30% naplnené. Pričom práve mimo vykurovacej sezóny sa plnia na ďalšiu vykurovaciu sezónu.
Keby sa plyn aj vypol, tak to neznamená, že by sme zrazu prestali svietiť a kúriť. Pri problémoch s dodávkami plynu existuje určitá hierarchia. Najprv by bola obmedzená spotreba veľkých firiem, následne menších a až úplne na konci sa pripúšťa obmedzenie dodávok plynu pre bežné domácnosti. Samozrejme, stále by sme sa nevyhli ekonomickým stratám, ale to ani Rusy. Kľúčovou otázkou preto je, či sa plyn z Ruska pre Európu dá nahradiť a či sa dá nahradiť aj pre Slovensko. Nahradiť sa dá, avšak obmedzujúcim faktorom je množstvo plynu na svetovom trhu práve teraz. A samozrejme je obmedzením infraštruktúra. Keď sa pozrieme na Európu, tak môžeme dovážať viac plynu buď z Norska, teda zo Severného mora, z Azerbajdžanu, Alžírska, Turecka, alebo dovážať plyn na loďach, teda LNG, kde sú hlavnými hráčmi USA, Katar, Nigéria alebo Alžírsko. Obmedzujúcim faktorom je infraštruktúra, ktorá síce z tej pavúčiny, čo vidíte, je dostatočná, ale záleží od kapacity jednotlivých potrubí. Napríklad potrube medzi Španielskom a Francúzskom neprenesie také veľké objemy, aj keď do Španielska vedú kapacitne väčšie plynovody z Alžírska. V prípade LNG budú mať zase výhodu krajiny, ktoré ich majú a ktoré majú samozrejme pobrežie. Výnimkou je v tomto prípade len Nemecko, ktoré nemá žiaden LNG terminál a skôr ako v roku 2024 ani nebude mať. A krajiny vo vnútrozemí sú v prípade LNG logicky v nevýhode. Medzi ne patrí aj Slovensko. Šťastím ale pre Slovensko je, že po plynovej kríze v roku 2009, kedy sa zastavil tok plynu z východu na 12 dní, sa začalo s výstavbou aj reverzných tokov. Napríklad hlavný plynovod, ktorý ide cez naše územie, má aj reverzný tok smerom zo západu. Mimochodom, pomocou reverzného toku sme zásobovali Ukrajinu aj v minulosti, keď mala spory s Ruskom. A zároveň sa to deje aj teraz. Pre nás je tiež šťastím, že máme spojenie aj s Maďarskom, vďaka ktorému sme mohli nedávno dotlačiť plyn ku nám z LNG terminálu z chorvátskeho Krku. A tento rok by malo byť dokončené aj spojenie s Poľskom, ktoré nás rovnako spojí s LNG terminálmi na poľskom pobreží. Problémom je ale stále kapacita potrubí či LNG terminálu. Napríklad, čo sa týka LNG tankerov, tak takých ako je ten, ktorý nám doniesol plyn cez ostrov Krk, by sme potrebovali 60, aby sme zabezpečili ročnú spotrebu Slovenska. Avšak nie je to možné aj kvôli nedostatočnej ročnej kapacite terminálu, ktorý sa tam nachádza a ktorého kapacita je 2,5 miliardy kubických metrov plynu ročne, čo je len polovica ročnej spotreby Slovenska. A to tu musíme zároveň predpokladať, že by sme mali terminál celý rok len pre nás. LNG je skrátka pre Slovensko stále problémové, keďže je vnútrozemskou krajinou. Aj z toho dôvodu ministerstvo hospodárstva neprotestuje proti zavretiu kohútikov smerom z Ruska. Avšak chce mať zaistenú bezpečnosť dodávok plynu. Na poli Európskej únie sa dohodli, že sa v tomto roku budú snažiť znížiť závislosť od ruského plynu o 2/3. Znížiť by sa mala práve prostredníctvom vyšších dodávok LNG z USA a napríklad Kataru, s ktorými sa už niektoré krajiny EÚ dohadovali. Napriek tomu, z LNG to nebude jednoduché. 2/3 ruského plynu je približne 100 miliard metrov kubických, čo je dnes 40% celosvetového trhu z LNG. Aby sme dosiahli objem 100 miliard kubických metrov plynu, musel by sa terajší import LNG do Európskej únie strojnásobiť. A to je ťažko realizovateľné, keďže plávajúcich LNG lodí je v súčasnosti približne 660. Podľa prepočtov analytikov by musela každá štvrtá loď voziť celý rok plyn do Európy. Samozrejme, nie je nereálne to v dlhodobom horizonte splniť. LNG trh sa určite rozbehne a už teraz sa hovorí o budovaní nových terminálov so skrátenými povoľovacími procesmi. Avšak napriek tomu postaviť nový terminál trvá 1 či 2 roky. Rovnako by sa mala zvyšovať produkcia exportérov LNG. Avšak v krátkodobom horizonte to bude problém. Reálnejším scenárom je skôr kombinácia viacerých opatrení, ako navrhuje Medzinárodná energetická agentúra. Okrem LNG by sa podľa agentúry mali hľadať úspory pri kúrení domácností, mal by sa zabezpečiť odklad odstavenia jadrových elektrární, viac by sa malo investovať do obnoviteľných zdrojov, energetickej efektívnosti budov či tepelných čerpadiel. Z toho je zrejmé, že žiadna veľká okamžitá zmena sa nedá očakávať. Tieto opatrenia budú bohužiaľ znižovať spotrebu plynu pomaly. A zároveň Európska únia stojí a aj bude stáť pred otázkou čo s Green Dealom, ktorý počíta s plynom len ako s prechodným palivom na ceste za ekologickejšími riešeniami vo forme biometánu, vodíka
a iných emisne priateľnejších palív. O tomto všetkom sa ešte len bude diskutovať a rozhodovať. Otázne teda je, ako sa bude situácia v najbližších týždňoch na trhu vyvíjať. Či dôjde k priškrcovaniu dodávok plynu alebo k úplnému odstaveniu. Napriek tomu netreba zabúdať, že pre Rusko je plyn podstatným aktívom, ktorému prináša podstatnú časť príjmov a okrem toho ho zatiaľ veľmi nemá kam v takom množstve predať. Často sa spomína predaj plynu do Číny cez plynovod Sila Sibíri, ktorý sa spustil koncom roka 2019. Ten má síce ročnú kapacitu 60 miliard kubických metrov plynu, avšak stále je to podstatne menej ako kapacita plynovodov smerujúcich do Európy. A LNG mu rovnako veľké kapacity neponúka. Vývoj na trhoch s plynom, ale aj ropou, o ktorej rovnako spravím video, bude v najbližších mesiacoch určite zaujímavý. A nezabudnite, keď sa vám toto video páčilo, budem rád, keď mu dáte like a tomuto kanálu odber, aby ste žiadne ďalšie video nezmeškali.